Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska to je také čudné. No on sa prizná, ja pochvál sa. Ja sa priznám, že som bol... Bakaný. Nie bakaný. Bakaný, lebo zase si ma neposlúchal, som nepočul. Na tej nočnej, pamätáte si, že som bol chorý a sa to dostalo na stelu. Soplikuje a kýcha. Čo hovorila mamička? Dávaj si ten raketník. Rakitník. Rakitník. A čo urobil táto? Ne, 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 ne. Táto si ho nedával. Takže sme museli dnes zrušiť plánovanú návštevu, čo nám mala prísť. Výborne. Výborne. Nene, táto nene. Je to na hanbu. Koľkokrát mamička hovorila, daj si rakitník? Veľakrát. Koľkokrát si ho dal? Dvakrát. A za každým pod môjim dozorom. Tak to už keď bolo... No nadýchni sa. Nadýchni sa. Steli. Nič sa nestalo. Ako naschval teraz zase to... Tak teraz. Si také naše malé, malé, citlivé, no. Juuu, to je slzičko. Ale nič sa nestalo, láska. Ešte tam niečo je biele. Môžem? Nech sa páči. Ahoj priatelia, vítajte pri novom videu v našom kalendári vianočných videí. Tešíme sa, že pokračujete spolu s nami. No, zase je tu to muka. Tak ešte raz. Ty budeš zase robiť vianočný kalendár? Áno, my preto tu natáčam. 24? Áno. Ticho, nechaj ma. Prestaň. Tvár sa pekne. Nadšenie. No, ideme na to. Ahoj priatelia, vítajte pri novom videu v našom kalendári vianočných videí. Tešíme sa, že pokračujete v ňom s nami. Dnes tu mám túto kolegu, usmievavého soba. Ukáž sa celý. Daj sa dole, tak krásny. Dobrý deň. Dobre, stačilo. No čo ty náš malý marotko? Čo to má táto na hlave? Zase si v zlom svetle. Ajaj. Sopel vyletel utierať. Dneska táto utiera. Som mu to prikázala, aby... Ja viem, je to nepríjemné, no, ale musíme to... Aby si toto vypočul. A aby už dával na seba pozor. A nenosil sem bacily. Keby ste sa ináč pýtali, čo to mám... Dajte, poďte sem, aby ste ma lepšie videli. Mám vianočnú rekvizitu, lebo sme natáčali spoločné video. Vianočné. Takže ešte má čas, kým sa dostane von. Ale myslím, že je dosť smiešné, že to bude dosť smiešné. A o čo pôjde, to vám neprezradíme, nech sa máte na čo tešiť, lebo asi tie naše spoločné videá mali ľudia radi, nie? Že sa smiali na tom, tak dúfame, že sme to nezabudli. Že prinesieme trošku srandy k vám do obývačiek, do posteli, do telefónov, do slúchatiek. A teraz už tichučko, ideme si dať liečivú. Porkovú polievku. Poznám jedného človeka, ktorý by nad tým ohrnul nos. Áno, ale my neohrnieme. My neohrnieme, lebo nám chutí. Tak. Homegrown alligator, see you later. Gonna hit the road. Gonna hit the road. Sun is changing, you have to see it. Architecture unfamiliar. I can get used to this. I fly by in the yellow and green. Round and you see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know.
be riding shotgun hope sun like a someone. Woo! Prosím vás, toto tu teraz počúvam dennodenne, trikrát. Počko si to dvakrát zapnuté, ty. Gonna need the road. Je to také detské. Aj ty si detský, aj o nás to hovorili. Who's this? Time flies by in the yellow and green. And you see what I mean. I hope someday we'll see come together. But these days, all our troubles. These days. Za chvost. Víš o tom, že tam máš sopel na tom noze. Včera bola sobota a mala som pocit, že je nedeľa. A dnes je nedeľa a mám pocit, že je sobota. Strašne zaujímavé. Dnes je taký deň, že sme doma. Ňufo práve bášti keksy a ja som na ňa hrozne nahnevaná. Lebo Steli teraz po obede spala a to bolo akože každých 5 minút sa budila, krík strašný. Za každým som ju musela uspať a jeho ani jeden jediný krát nenapadne sa zdvihnúť a učiť čikať ju na rukách. Ani raz, ani raz. A ja som spal tiež. Toto je jeho odpoveď, ja som spal. A ja som čo robila? Lietala po vesmíre? Alebo čo, však ja som tiež spala. A ja som podvedome videl, že ty máš pre ňu to prstičko pripravené, vieš, že to ju uspí vždy. Čo ja tam potom zmôžem? Ja už nikdy nemám na toto slova. Chceš ťa zasmieť domov. Pako. No, tak. A potom, že tu je týranie, však ale zaslúži si do frasa. Nierazu nenapadne, že sa zdvihne a povie si, oh, no takto, aby som bola úplne úprimná a čestná, tak včera sa stala taká vec, že tiež sme tu po obede zaspali, zostali. A ona spala asi 40 minút a potom sa zobudila a nechali ma tu spať. Ďalších asi 40 minút. Takže ja išla sa dole hrať, tak to musím ako povedať, že raz za, nie ešte raz sa to stalo, asi keď mala 3 mesiace alebo 4 alebo koľko. Dvakrát za 10 mesiacov si sa zdvihol a išiel si s ňou preč. Čak, ale ja tiež nemôžem sa zdvihnúť, keď ja vidím, že dávaš jej prsko, že one, veď ja som sa na to zabudil, že jej ponúkaš kojeničko. Ponúkala som jej kojeničko za tú hodinu asi 40. No tak ako ja to mám riešiť? Zdvihnutá. Povedať si, aj tá moja žena celý deň sa tu stará o to dieťa. A tak sladko vyzerá, že by spala, tak ja sa zdvihnem a skúsim aspoň raz to dieťa učičíkať, aby aj ona videla, že mi na tom záleží. A že mi záleží. Vidíš, ťa prerušil, lebo traja táraš. Že mi na tom záleží. Od 5.30 bola hore, hodinu som ju kojila, nechcela, stále sa budila. Nakoniec už som to nevydržala a 6.30 som vstala a učičíkala som ju na rukách. To si mohol urobiť aj ty, preca. Ale tak ale vedel som ja, že ju učičíkaš, ja som spal jak zarezaný. No a prečo tak spal? Tak so mnou zatras. A prečo si spal ako zarezaný? Prečo? Už som dospával. Pretože za každým som ju uspala. Keďže ju tu nechám revať ti pod uchom, tak nakoniec by si bol donútený však.
Ježiš, dobrý psovtíko. To je strašné. Komu oblíkame krásne pyžamko? Komu oblíkame krásne pyžamičko? Kde máš ten palček? Kde máš ten palček? Ukáž palček! Ukáž ten palček, kde máš palec? Tato, kde mám palec? Čo sa ti stalo s palčekom? Ukáž. Kde máš palček? Schovala som si ho. Schovala som si ho, tati. Pozri, mám len 4 prsty. Vytiahneme palček? Nie? Tak ja ho chcem mať schovaný. Tu je, už sa rysuje. Tu je! Dobrú noc. Kde je táto? Teli. Pošli mu takú tvoju. Jaj. Jaj, to je pusinka. Dobrú noc.